Zase si bol pohnojiť ružičky? Mne sa môžeš pokojne dôveriť. To som si mohol myslieť. Veľmi pôsobivé. Potrebujeme technické údaje a prirodzene dátum dodania. Môžeme ísť, pán Mulligan? Áno, v poriadku. Je čas vrátiť sa do Paríža. Vodič pána Emeriša vás tam odvezie, páni. Ďakujem. Musím s ním hovoriť. Pozdravte odo mňa Golmena, keď ho stretnete. Vy poznáte Golmena, pán Everich? Ja poznám každého. Dobrú noc. Ďakujem. Leprens, v budúcnosti, keď opäť prídu nakupovať tí prihriatí Angličania, vybavte to sám. Nemám ich rád. Áno, pane. Dobrú noc. Nerozumiem tomu. Prvá kategória, najlepšie zbranie a náš kredit u nich je... Mozón je veľa hodín. Zajtra sa porozprávame. Ja chcem s vami hovoriť už 10 dní. Zdá sa mi, že... Mozón, úspech nášho podnikania závisí od mnohých vecí, medzi ktorými kľúčovú, ba takmer životnú úlohu zohráva mojich 9 hodín spánku. Leprens, dohodite s pánom Mozónom schôdzku na zajtra ráno, hocikedy. Želám vám všetkým dobrú noc. Tu si drahá. Ďakujem, že rád. Dobrú noc. Navrhujem o 11, pán Mozón. Je to isté? Máte moje...